To už nebola ani indícia, to už bolo úplne, že na prvú povedanie. Martinka Schädelbauer je maliarkou anielských obrazov a teda musím povedať, že naozaj veľmi krásnych. Okay. Lebo mňa zaujíma, prečo autor príde práve k takejto téme. Tvorím obrazy anielov posledných 6 rokov a dostala som to ako odkaz, ako poslanie od človeka, ktorý odletel do neba a pri jednej silnej meditácii mi to proste prišiel povedať. Odvtedy prichádzajú anielia. Teraz mi povedzte, prosím, máte predstavu aniela, ako vyzerá, alebo je to naozaj len tá intuícia, ktorá sa ozrkadlí na platne? Tak z môjho vnútorného vedenia anieli nemajú nejakú konkrétnu podobu. Skôr sú to pre mňa také svetelné bytosti, ktoré prinášajú nejakú energiu. A hovorí sa, že každý má aniela svojho. Máte aj vy svojho? Ale to sa nehovorieva, to tak je. Dobre, beriem do úvahy, že to tak je. Či ste si ho namalovali? Už niekoľkokrát. Tak. A keď vy malujete tie obrazy, pravdepodobne ich malujete pre niekoho? Áno. Prichádza najskôr objednávka a popis aniela, alebo obraz? Samozrejme, tvorím na objednávku. Ľudia mi napíšu s konkrétnou nejakou svojou požiadavkou, buď pre seba, alebo pre niekoho iného. Aby sme sa, Martinka, len o obrazoch nerozprávali, je dobré ich aj vidieť, takže takéto obrazy vy malujete v takejto veľkosti alebo sú aj väčšie? Ja veľmi rada tvorím čo najväčšie rozmery, ale pravda, že nie každý klient má kde si umiestniť takýto veľký rozmer, takže doniesla som na ukážku aj takéto väčšie obrazy, ale samozrejme tvorím aj také menšie, ktoré... Krásne sú. Martinka, keď sme mali polemiku, že či je aniel živý alebo nie, vy tvrdíte čo? Ja tvrdím, že je to živá bytosť, že je to živá energia. Vy keď ho nakreslíte, je so sebou spokojný, neviete? Pre mňa je dôležitá veľmi spätná väzba od ľudí, ku ktorým sa ten obraz dostane. A tam sa dejú veci proste, keď ten obraz vstúpi. Že nie je to iba obraz. Keď vstúpi do života, funguje to, hej? Také nejaké spojenie. Áno. Ja tvorím proste tie obrazy s určitým zámerom, keď je to na objednávku. A ten zámer si napríklad určí ten daný človek, ktorý chce nejak vyliečiť alebo vyriešiť nejakú situáciu životnú. A tie veci sa naozaj potom dejú. To je pre mňa ako najlepšia spätná väzba. Takže bude vznikať množstvo ďalších obrazov? Určite áno. Ja to vnímam tak, že proste cez mňa to len prechádza, že je to môjim poslaním. A treba to... povedať, že vytvoríte ešte aj mandaly. To znamená, je to také spirituálne umenie. Áno. Ak môžem povedať takú pikošku, tak pani Zdenka si pod jednu chodí pravidelne ľahnuť mandalu u kozmetiky. Áno. Tam je váš obraz a Zdenka až teraz pozná autorku. No, my keď sme tu raz v inkognite mali anielologičku, tak tá dokonca povedala, že ako vyzerá aniel každého z nás a dokonca aj meno. A ten môj sa údajne volá, neviem, myslíte si, že je tu niekde na tom? Damabiáš. Je to možné, Je to možné? Tak je to možné, ja takúto schopnosť nemám. Ja, cez mňa tu prechádza táto tvorivá činnosť. Ale musím povedať, že to funguje, lebo mi nielen mňa, ale nám dala obrázky toho a niekedy sa mi zdá, že sa pozdravím. Áno. Ako keby spolu nadväzujeme komunikáciu. A nie ste vy sama aniel náhodou? Tak som asi z také ríše, keď... Lebo ja by som sa vôbec nebranil mať aniela ochrancu, nie? A predstav si, že ja mám nádherný obraz, kde som ja namalovaná ako aniel. No tak, ale o tom nikto nepochybuje. O tom nikto nepochybuje, ty si ja. A ten aniel má dokonca názov Aniel propadlý touze. Ach, tak. A teda musím povedať, že Martinka pripravila obrazy aj pre nás, takže každý so svojím anielikom pravdepodobne. Ak ste si to náhodou nerozmysleli. Nie, v žiadnom prípade. Tak vám ďakujeme veľmi pekne, naozaj veľmi, veľmi úctivo, pani. A Martinka Schädelbauer maluje takéto krásne obrazy a bola našim druhým hosťom. Ďakujem.